Dobre, takže pardon za zdržanie, už pokračujeme. My sme sa rozhodli vám teraz predviesť niečo také technickejšie. Ide o súťaž, alebo teda aktivitu, ktorej sa s chalmi venujeme. Táto súťaž sa volá First Lego League, FLL, a vlastne zaoberá sa robotmi z Lega, programovateľnými cez počítač. Takže tak. Toto je náš tohtoročný robot, s ktorým sme boli aj na súťažiach a dosiahli celku sľubné výsledky. Takže vlastne robot je v podstate... robot má 3 diery na motory, servomotory, ktoré sa vlastne pohybujú, väčšinou sa využívajú 2 na pohyb a 1 na vykonávanie úloh a 4 porty na senzory, vlastne pomocou ktorých si napomáha pri rôznych programoch, keď treba pozorovať čiaru, ako napríklad môžete vidieť jednu z týchto. Programuje sa cez špeciálny program, vlastne, ktorý je na to určený. Pred chvíľou ste mohli vidieť aj jeden screen vlastne z neho. A o tom potom asi už. Dobre. Ja sa tejto súťaži venujem už 3 roky. Tu ma môžete vidieť spolu s tímom pred 3 rokmi v Nemecku na súťaži. A to, čo ten robot o chvíľu bude robiť, vám ukážeme neskôr na videu. No, kecaj. Takže súťaž sa skladá zo 4 takých segmentoch. Prvý je robot game a prezentácie. Vlastne ten robot game, to vám potom čako vysvetliť, to bude to video. A robot design a tímová práca, tak ten robot design úzko súvisí, ako ten robot vyzerá a tak ďalej. A tá tímová práca, to je o tom, ako ten tým pracuje, a to skúmajú psychológovia. Dobre, takže robot game. Dominik, môžeš pustiť to video, prosím ťa? V robot game ide o to, aby robot sa správal autonómne a pozbieral čo najviac bodov. Za body sa považujú nejaké úlohy, ktoré má vykonať, čiže pozbierať nejaké predmety alebo dostať predmety do nejakého stavu, ako o chvíľu budete môcť vidieť. Teraz napríklad zobere takú červenú slučku, čo tam je zavesená, a teraz hodil vpredu ten nárazník, ako sa to vtedy volalo. Za každú tú aktivitu je nejaký počet bodov, 20, 10. Súťažiaci, ktorých tam hore môžete vidieť v červených tričkách, môžu s robotom manipulovať, ale iba v priestore toho štvorca, čo je tam vzadu. Čiže chalani teraz ako robot príde, rýchlo vymenia nadstavby, povyberajú nejaké súčiastky z neho alebo nejaké pripevnia a robota potom vlastne vyšľú na ďalšiu misiu, ako už o chvíľu budeme môcť vidieť. Takýmto spôsobom sa robot vlastne pohybuje po celom plátne, vždycky má dopredu naprogramované nejaké kroky, alebo sa správa na základe čiary, ktorú má pod sebou. Teraz môžete vidieť ten kmitavý pohyb, v podstate to je taký znak toho, že ten robot sleduje tú čiaru, ktorú má pod sebou. Náš robot, ktorého ste tu videli, dokáže v podstate presne to isté. Dobre, ideme ďalej. Takto to presne vyzerá na súťaži. Teraz niečo o prezentácii, alebo ešte predtým o histórii súťaže, pardon. Takže vlastne to, čo dole prebehlo, mohli ste vidieť, boli tematické zadania súťaží. Súťaž je každoročne nejakým spôsobom tematicky orientovaná, vždy to potom súvisí s tým, ako vyzerajú úlohy a výskumná prezentácia. Môžete vidieť graf, na ktorom je vlastne vidieť počet tímov, ktoré sa zúčastnili, je udávaný v tisícoch s tým, že vlastne v prvom roku, v roku 1998, sa zúčastnilo 210 tímov a v roku 2010 sa účastnilo až 16 000 tímov, čiže účasť je už pomerne hojná. Takže tým sa môže skladať z 5 až 10 členov tímu. My sme boli 7 chalani a 2 baby. V tíme treba mať člena, ktorý je každý je na niečo iné určený. Niekto robí robota, niekto prezentáciu. Treba mať človeka každý z iného súdka, takže my sme sa tam tak pozliepali a celkom v pohode, myslím, že to bolo. Takže čo sa týka výskumného projektu, ako som už spomenul, vždy je nejako tematicky orientovaný. Tento rok to bolo Food Factor, čiže sme sa venovali jedlu. Úlohou výskumného projektu je vlastne spraviť nejaký rešerš a vlastne nájsť istý problém a vyriešiť ho čo najlepšie inovatívne. Stáva sa, že niekto nájde vec, ktorá už existuje, rozpráva o nej a spraví o nej prezentáciu. Nie, treba to spraviť spôsobom, aby ste vymysleli niečo nové, inovatívne, niečo vaše a podľa možností aj niečo, čo funguje.
Náš návrh vlastne sa volá FreshConty, môžete ho vidieť na modeli vlastne virtuálnom. Išlo o to, že v podstate môžete vidieť akoby prenosný skleník. Často sa stáva, keď si kúpite paradajky, že sú nekvalitné, bez chutí, majú zlú farbu a tak ďalej. No a vlastne my sme museli spraviť nejaký výskum, prečo to tak je, venovať sa tomu a kontaktovať rôznych odborníkov a potom vlastne na základe našich zistených informácií sme vymysleli toto riešenie. Tu môžete vidieť vlastne nášho FreshContyho, mali sme model. Čo sa týka prezentácie samotnej, toho vlastne vášho úsilia, tak môže byť vedené rôznymi spôsobmi s tým, že teda rozhodcovia majú nejaké hodnotiace hárky pri každom z tých segmentov a napríklad jedným z tých segmentov vlastne prezentácie ďalších je potom kreativita. Čiže môžete vidieť chalanov, sú také akoby scénke, vlastne tým pádom sme získavali viac a viac bodov, čo bola výhoda a vlastne veľkou výhodou bol aj ten kontajner, ktorý nám zabral pomerne dosť veľa práce. No a keďže toto je vlastne aj akadémia našej školy, my by sme tiež chceli túto súťaž rozšíriť na našu školu, hlavne teda ja s Rišom. Ide o to, že hľadáme mladšie deti, ako sme my, čiže od nejakých 10 do 15 rokov, alebo 12 do 15, ale kľudne aj mladšie, myslím si, ktoré by sa tomuto venovali a spolu s nami teda dosiahli ďalšie výsledky, keďže my už sme starší, ako je povolený limit. Takže asi toľko k tomu pre vás. Ďakujem za pozornosť.